Vítam na 14. ročníku podujatia Slova a tóny, ktoré je venované spomienke na Andreja Slavkoviča. Vážení priatelia, milí hostia, dnešné nedeľné podujatie sme sa rozhodli venovať trom udalostiam. Prvou je ocenenie autorov a autoriek súťažiacich o literárnu cenu Čakanky, druhou hudobno-slovný program Slova a tóny a treťou prezentácia knihy doktorky Radky Kamencovej Když andele přestali sníť, ktorá vyšla vo vydavateľstve Čakanka. Koncom roka 2020, ale pre pandémiu sa nemohlo uskutočniť uvedenie knihy do života. Prejdeme teda k vyhodnoteniu 11. ročníka literárnej ceny Čakanky. Koncom apríla 2021 odborná porota vyhodnotila súťaž o literárnu cenu Čakanky. 11. ročníka sa zúčastnil väčší počet autorov ako ročníka predchádzajúceho a zvýšila sa úroveň viacerých príspevkov, najmä v oblasti prózy. Potešilo nás, že do literárnej súťaže sa prihlásili aj autori zo vzdialenejších regiónov Slovenska a pribúdajú prispievatelia zo zahraničia, čím sa naša súťaž nadobúda medzinárodný charakter. Vybrať víťazov nebýva vždy ľahké. Keďže niektorí autori získali rovnaký počet bodov, odborná porota sa rozhodla udeliť dve rovnaké miesta v danej oblasti a kategórii. Po uvážení a vyhodnotení členovia poroty dospeli k nasledovným výsledkom. V oblasti tvorby dospelých autorov v kategórii poézia. Poprosím, aby pristúpili. Na treťom mieste sa umiestnil Adam Kolár, ktorý neprišiel medzi nás, áno. Na druhom mieste tu získali ocenenie dve autorky, Barbora Kultová a Zuzana Podlešáková. Barbora Kultová je ospravedlnená a za Zuzanu Podlešákovú prevezme cenu významný maliar Valentín Horba. Nech sa páči. Bola udelená aj cena poroty, ktorá patrí rakúskemu spisovateľovi Hubertovi Esterbauerovi za zbierku básne a myšlienky. Do kategórie cena galérie Čakanky Laca Trubca sa porota rozhodla zaradiť Lenku Podhradskú
za optimistické posolstvo v jej veršoch. Nech sa páči, poprosíme. Prejdeme do oblasti tvorby dospelých autorov v kategórii próza. Na treťom mieste sa umiestnila Mariana Michalská, ktorá svoju účasť ospravedlnila. Druhé miesto patrí Eliške Kohličkovej, ktorá pochádza taktiež z Českej republiky a za ňu príde prevziať cenu pán Valentín Horba. A najlepšiu prózu napísala a na prvom mieste sa umiestnila Zuzana Martišková. Ďakujeme. Do literárnej galérie Čakanky za rok 2020 sme zaradili Marínu Čerepkovú-Gálovú pri príležitosti nedožitých 90. narodenín za literárnu tvorbu. Taktiež sme zaradili Laca Zrubca pri príležitosti nedožitých 90. narodenín za celoživotné dielo a kultúrny prínos. Tvorby mladých autorov v kategórii poézia boli ocenení štyria autori. Na treťom mieste sa umiestnila Sabína Sekmanová. Na druhom mieste skončila Katarína Melcherová, ktorá ospravedlnila neúčasť. A o prvé miesto sa delia dvaja autori, Sabína Haldová a Marek Jaroš. Nech sa páči. Tvorby mladých autorov v kategórii próza. Porota udelila ceny nasledovne. Na treťom mieste skončila Karolína Mária Jalecová, ktorá sa ospravedlnila. Ako druhý sa umiestnil Matúš Gono. A prvé miesto patrí Natálii Drábikovej, ktorá ospravedlnila svoju účasť. Najmladších autorov v kategórii poézia boli ocenení opäť štyria autori. Tretie miesto získala Lenka Melcherová, druhé miesto získala Klaudia Šprochová a na prvom mieste sa umiestnili dve autorky, Natália Točeková a Soňa Čandíková, ktoré všetci súťažiaci sú z jednej školy zo Starej Ľubovne, takže ospravedlnili svoju neúčasť
a dneska neprišli medzi nás, ale srdečne blahoželáme. V oblasti tvorby najmladších autorov v kategórii próza na treťom mieste sa umiestnil Matúš Dubiel, na druhom mieste sa umiestnil Daniel Cacara a prvé miesto obsadila Nela Chovancová. Nech sa páči. Srdiečne blahoželáme. Nech sa páči. Všetkým úspešným autorkám a autorom gratulujeme a prajeme im veľa krásnych a tvorivých chvíľ s umeleckým slovom v poézii i v próze. Vážení hostia, teraz si vypočujeme hudobný vstup. Bude nás hudobnými vstupmi sprevádzať komorný orchester Základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského, obsadení pedagógov, magistra Jana Čampajová, magister Milan Rigo, Michal Lérinc a magister Matej Novotný. V prvom stupe si vypočujeme skladbu od Antonia Vivaldiho Lestro Armonici opus 3 číslo 11 Allegro. Thank you.
Vážení hostia, prejdeme k tretiemu programu nášho podujatia Slova a tóny 2021. 30. marca 2020 uplynulo 200 rokov od narodenia Andreja Slávkoviča a 20. apríla 2022 uplynie 150 rokov od jeho skonu. Tieto výročia sú príležitosťou pripomenúť si významnú osobnosť slovenskej romantickej poézie a zároveň sa zamyslieť nad zmyslom a úlohou poézie pre človeka a kultúru. Poprosím pána Hrma, aby nás prevádzal sprievodným slovom. Na počiatku bolo slovo. Na počiatku poézie bolo tiež slovo. A slovo sa stalo veršom. Slovo nevšedné, povznášajúce. Slovo reflektujúce krásu a jedinečnosť bytia vo všetkých jeho podobách. Slovo, ktoré formou i obsahom malo a má schopnosť napodobniť alebo odrážať skutočnosť, zachovať ju prostredníctvom litery. Úlohu a silu slova si autori uvedomovali od úsvitu slovesného umenia. Vedeli, že rytmicky organizované slovo sa lepšie a dlhšie pamätá. Túto skúsenosť im poskytli rôzne kultové a náboženské obrady. Preto v staroveku veršom nebola písaná len poézia v našom súčasnom ponímaní, ale rovnako vecné či filozofické texty. Pojem poézie ako prvý sproblematizoval Aristoteles vo svojej Poetike. Poukázal na to, že aj prírodovedec Empedokles, rovnako ako Homer, sa vyjadruje veršom a predsa ho nemožno nazvať básnikom. Ak budeme vychádzať z gréckého slova poesis, čo znamená tvorba, budeme chápať poéziu ako jedinečné umelecké tvorenie individua básnika, ktorý špecifickými jazykovými prostriedkami zobrazuje vonkajší zmyslový, vnútorný myšlienkový svet a cítenie človeka. Dlho platilo, že poézia je písaná len viazanou rečou a je rytmická. V modernej poézii to platiť nemusí. Nie všetky verše sú písané viazanou rečou. Písané viazanou rečou sú skutočnou poéziou a dobrá poézia nemusí byť vždy veršovaná, o čom hovoria napríklad básne v próze. V súčasnej literatúre sa hranice medzi literárnymi druhmi a žánrami strácajú a úloha formy a obsahu je nestála. Raz dominuje jedno, inokedy druhé. Až váhy času ukážu, čo pretrvá. Preklenie čas a vstúpi do večnosti. Dobrá poézia dokáže vyjadriť najpodstatnejšími a originálnymi slovami takmer všetko. Krásu i ošklivosť, radosť aj smutok, bolesť, šťastie aj vášeň, múdrosť i beh udalostí. Od úsvitu dejín sa básnici usilovali zaznamenať prchavé chvíle prúdu života a človeka v ňom, a tak je to dodnes. Báseň na malom priestore prostredníctvom mágie slova vytvárala a vytvára jedinečný svet a trvalú pokladnicu poézie, tvorby, ktorá nezotlie a zostane prístupná všetkým milovníkom a obdivovateľom nevšedného slova. Poézia učarovala mnohým, písateľom i čitateľom, inšpirovala ich a povznášala. Niektorí jej venovali celý svoj život, stali sa básnikmi. Básni slúžili ako prostriedok sebareflexie a reflexie, stavali most medzi individuálnym a obecným. Vymenovať básnikov všetkých čias je takmer nemožné. Sú takí, ktorých čas nepohltil a ich poetická tvorba žije dodnes. Jedným z nich je básnik slovenského romantizmu Andrej Slátkovič. V druhom hudobnom stupe si vypočujeme skladbu Antonia Vivaldiho Lestro Armonici, opus 3, číslo 11, Largo. Thank you.
Andreja Sládkoviča si pripomenieme menej známymi veršami z Maríny v 268. speve. Spev interpretuje dr. Peter Kostelanský. Počulas, drahá, od múdrych sveta, či v dvoch môž byť jedna láska, dvojjednota im je len klebeta a trojjednota otázka. Ty si im to už skutkom dokázala. Seba mne dala a mňa si vzala. Oboje láska spojila. Múdrosť to dala ľudskej potrebe, by tá jednota človeka v sebe druhého ľúbiť učila. Poprosím pána Hrma. Ondrej Praxatoris, z učebníc známy ako Andrej Sládkovič, do kráľovstva slovenskej literatúry vstúpil najmä ako básnik dvoch veľkých diel Maríny a Detvana. Obe básnické skladby akoby boli proti pólom, ale zároveň sa navzájom doplňujú. Maríne Andrej Sládkovič vychádza z individuálneho, subjektívneho a smeruje k univerzálnemu vnímaniu sveta. A v Detvanovi, kde na portrétoch Martina a Heleny zobrazuje idealizovaný obraz slovenského človeka a ľudu, zo všeobecného akoby objektívneho obrazu prechádza k individuálnemu, ktoré má byť vzorom a posilniť národné vedomie, poukázať na skryté, ešte neprejavené hodnoty človeka. Andrej Sládkovič patril k predstaviteľom romantizmu, ale pocity rozhorovaného básnického subjektu, ktorého svedčí spoločnosť nechápe, mu boli cudzie. Jeho filozofický postoj vychádza z hľadania súladu medzi krásou a dobrom. Dobro je v jeho skladbách reprezentované láskou k národu, rodnej zemi, k folklóru, jazyku, a tým k poézii, ale tiež v láske k žene. Vo svojej tvorbe sa inšpiroval folklórnym veršom, no nezväzoval ho. V básniach smeroval k umelej poézii vytváraním nových strofických útvarov, rôznych symbolov, pochádzajúcich z rôznych kultúr
a vlastných slov neologizmu. Čím sa stalo jeho dielo nesmrteľným? Príbehom nenaplnenej lásky? Marina je viac ako osobný zážitok. Je to univerzálny príbeh lásky a hodnot, ku ktorým má človek smerovať. V skladbe je viac motívov, o ktorých môžeme uvažovať aj v 21. storočí. Zmysel života, úloha mladosti, krásy a dobra, poslanie človeka. Aj v Detvanovi by sme možno našli vzor alebo inšpiráciu. V tejto lyricko-epickej skladbe je pozoruhodná Sládkovičova empatia k osudu ľudu a ich jednotlivcov a zámer upozorniť na hodnoty ukryté v slovenskom národe. A tie hodnoty národné či ľudské sú v hlbinách každého z nás. Do 21. storočia sme vstúpili rázne rýchlym rozvojom moderných technológií. A zdá vo svete umelej inteligencie a pretlaku informácií nezanikne živé slovo velikánov zašlých čias poezie svetovej i slovenskej. Možno Sládkovičovo slovo sa bude stále prihovárať generáciám budúcim, rovnako ako tým predchádzajúcim. To, čo žije v pravde, láske, dobre, to má silu plávať ponad časy a vstúpiť do večnosti. Slovom sme začali a slovom ukončíme rozprávanie o poézii. 101. spev z Maríny recituje Natália Častová a 130. spev doktor Peter Kostelanský. Nehoden srdca, rozumu, hlasu, ni oči, uši i času. Kto sveto v duši nenájde krásu, už by zalúbil svetom úžasu. A ku sláve sa iste prebije, kto v jednej kráse pre všetky žije a za ňou horí, o nej hovorí, z nej si činnosti hory otvorí. Z nej borí, tvorí, jej sa pokorí, zlosť z jej priestoru vymorí. Teraz 130. spev. Trasie sa vina pred prísnym súdom, ľaká sa maznák chudoby. Bojí sa slabosť boriť s osudom, strach nevie nazrieť za hroby, bázeň pred vlastnou tvoňou sa chveje, veľkosť malému strachu naleje, zúfalec nezná večné nádeje, otrok sa ľaká ručnej poroby, telom zimničné zvládnu choroby, láska sa strachu vysmeje. V treťom hudobnom vstupe si vypočujeme skladbu Edvarda Elgara Carissima. Thank you.
Vážení hostia, pomaličky sme prešli do poslednej časti nášho kultúrneho programu. Prezentácia knihy Radky Kamencovej, Když andele přestali sníť a jej uvedenie do sveta literatúry. Poprosím pána Hrma o sprievodné slovo. Vo víre každodennosti a rôznych povinností si neuvedomujeme mnohé sviatočné okamihy dňa, kypiace krásou, súladom, tvarou, harmóniou a poznaním. Nevnímame, že nám ich život rozsieva plným priehrštím a pomáha v prekonávaní ťažkostí a prekážok aj takýmto spôsobom. Sme hlboko vnorení do starosti o živobytie, získanie lákavého množstva peňazí, bojujeme o významné spoločenské postavenie, úspech či uznanie. Pohrúžení vo víre mysle a pote tváre zúžime svoj obzor, vidíme len výsech skutočnosti a nepozorovane sa môžeme zaboriť do bahna neporozumenie, neporozumenia sebe aj druhým, podľahnúť démonom strachu, stresu a utrpenia. Ak sa nedokážeme dostať z ťaživej situácie, hľadáme pomoc alebo únik v ilúziách, nesprávnych náručiach, nereálnych úsudkoch, alkohole, liekoch a iných bolestišiacich prostriedkoch. Zo života sa môže stať bludisko, z ktorého je ťažké nájsť východ, správny smer. O tom, aké to býva niekedy ťažké a bolestivé, veľa vedia psychológovia a psychiatri, lekári duše. Kníh o duševnom zdraví a zraneniach duše nájdeme na pultoch kníhkupectiev dosť. Cieľom každej z nich je pomáhať, upozorniť na dôležitosť duševného zdravia. Dnes vám chceme predstaviť zaujímavú knihu, ktorá nevšedným spôsobom informuje o častých duševných poruchách alebo chorobách a zároveň prináša čitateľovi umeleckú krásu vyjadrenú slovom a jedinečnými opismi prírodného diania paralelne korešpondujúcimi alebo reflektujúcimi duševné stavy jednotlivých postav. Autorka k svojim postavám pristupuje s pochopením až ženskou nehou, nemoralizuje, neodsudzuje. Usiluje sa príbeh zobraziť tak, aby bolo čitateľovi jasné, s čím sa postava borí, kde je jej bojavé miesto v duši. Charakteristiky postav sú výstižné, dej príbehu zhustený s častým vypointovaním závere. Jazyk v próze je živý, súčasný, miestami lirický, nie však ťažkopádny alebo patetický. Za príbehom čitateľ nájde vysvetlenie, o aký typ poruchy alebo ochorenia ide. Príbehy postav sú napísané tak príťažlivo, že ich čitateľ prečíta na jeden dých. Čaro poviedok a ich emocionálny náboj podčiarkujú čierno-biele ilustrácie krajiniek českého výtvarníka Jozefa Černého. Vážení hostia, milí priatelia, nastal okamih, keď knihe Radky Kamencovej Když andele přestali sníť zaželáme šťastnú cestu čitateľom a do sveta nevšedných publikácií o človeku. Poprosím autorku, doktorku Radku Kamencovú a taktiež krstných rodičov, doktorku Janku Svitkovú a doktora Petra Kostelanského, aby pristúpili sem ku mne. A knižku sme poprosili. Nech sa páči, nech vám to doloží v rukách. Tento krásny akt. Pani Radka, tak ďakujeme vám pekne, že ste obohatili našu prózu o takúto krásnu knihu, ktorá nie je len prózou, ale je trošku aj takým lekársko-psychologicko-psychiatrickým zamyslením sa nad vecami. A ľudia, ktorí majú s týmto problémom blízko, tak vedia, o čom tam píšete. Takže my tejto knihe prajeme, aby sa jej darilo na trhu, aby sa jej darilo pri čítaní, aby ju mali čitatelia radi a samozrejme, aby sa darilo vám ako autorke, nielen vo vašom osobnom živote, ale teda aj v tom profesionálnom, ktorý nám tak trošku ako poodkrývate v tejto knižke. Takže my tuto s pani doktorkou Svitkovou pokrsíme túto knihu semienkami levandule, áno? Tak šťastný cestok čitateľom.
pekne počuť tému kostku. A takto je aj z druhej strany. Aby sa jej darilo tej knihe. Chcem vás poprosiť všetkých, že knižka je tu pre vás nachystaná, pre každého jedného. Takže nech sa páči, si ju môžete zobrať a pani Radka... Po ukončení podujatia. Áno, po ukončení podujatia. A pani Radka vám veľmi rada aj podpíše knihu aj s venovaním, ktoré si tam akože zaželáte. A tešíme sa, pani Radka, tešíme sa z toho, že máme takúto peknú knihu. Ja som už prečítal, lebo som dostal ako predstihu. A tak ako pán Hrmo čítal, že tak, že to je na jeden dúšok, že takto som sa večer nadýchol a až nad ránom som išiel spať, pokiaľ som tú knihu neprečítal, takže prihovára sa tam rôznymi problémami. Takže ešte raz gratulujeme a želáme. Pani Radka, dajte si rúško dole, nebojte sa. Ja vás chcem vyboskávať, ale odchodiť sa chcem s vami. Ako krstní rodičia budú mať... Pani Radka je dvakrát očkovaná, takže... Ale čo, my sa toho nebojíme. Poďte, aj k ním zoberte. Tak si s vami pekne vyšetrujem. Ďakujem. Ako ladíte do modra všetci traja. Nebolo jednoduché vybrať ukážky z jednotlivých príbehov. Všetky poviedky prinášajú literárnu hodnotu a užitočnú informáciu. Vybrali sme dva krátke úryvky, väčšinou z expozície textu, prostredníctvom ktorých nazrieme do sveta autorkyných poviedok a postav. Prvá ukážka je z príbehu Láska. Úryvok interpretuje Natália Častová. Ticho v miestnosti nečekane protnul zúčivý smích. Mia se usmála. Konečne zažívala ničím nenarušovaný pocit štěstí. Smích patřil Adamkovi, jejímu půlročnímu synkovi. Jemne si ho přivinula k sobě a spokojene přivřela oči. Nešťastné dny a roky má snad už definitivně za sebou. V duši za nimi přibouchla dveře. Mie život začal spokojene, úplné rodině. S rozchodem rodičů a příchodem nového otčíma se však spokojenost velmi rychle vytratila. Matka se jí vzdálila a v pozadí už zůstala. Mia poté poznala z domova už jen bytí a nadávky. Cítila se doma jako nezvaný host. Ještě nyní se otřásla při každé vzpomínce na zmařené dětství, které skončilo v momentě, kdy se začala měnit v ženu. Otčím její proměnu nevydržel. Tehdy vzniklo její věčné tajemství. Do světa mužů vkročila jako bytost označená cejchem nepatřičnosti. Poznamenaná, již nedotknutelná. Poražená ještě před začátkem zápasu. Začala hledat lásku, po které prahla od útlého dětství. V životě jí radila její věrná kamarádka, jejíž slova slýchala od útlého věku. To nesmíš, slyšela od ní často. Pozor na ně, ublíží ti. Nemyslí to s tebou dobře. Něco na tebe chystají, našepkávala ji neustále a upozorňovala na nebezpečí okolního nepřátelského světa. Neměla jméno, ale byla s ní všudy přítomná. Od nepaměti zjevila se, když mi ji opustili rodiče. Tohle nedělej, schovej se, s touhle se vůbec nebav, zase ti ublíží. Chce tě možná otrávit, varoval hlas. Jsi k pláči, strašná. Politování. Podívej se na sebe. Jsi ubohá. Měla bys jít už domů. Raději tam nechoď. Strapníš se. Její slova byla někdy neznesitelná. Ubližovala.
Indii pomáhala, když se cítila smutná a sama. Mia s ní hovořila tajně. Svému manželovi o ní nikdy neřekla. Postava z povědky trpí zmiešanou disociatívnou poruchou a zmiešanou poruchou osobnosti. V ďalšom hudobnom stupe si vypočujeme skladbu Astora Piazzollu Oblivion. Úryvok je z príbehu Svietla temnoty. Poprosím o prednes doktora Petra Kostelanského. Dobrý hoste, ja sa vám opred ospravedlňujem za moju češtinu, ktorú sa tu budem snažiť imitovať. Možno by bolo lepšie, keby to čítala moja pani manželka, pretože ona má české korene, čeština. Jej rodný jazyk, narodila sa v Česku. A ona povedala, že ona to tak nevie a že však, že soudí zločiny, proč máme k nemu jít, že to radšej, že nech to teda ja ako prečítam, takže posnažím sa čo najautentičnejší, po česky som sa snažil, dobre Radka, ale ako je to smutný príbeh a trošku sa smejeme, lebo nám je dobre, ale tomuto človeku to nebolo dobre. Takže
poprosím o trošku pozornosti a zamysleť sa nad tým, aké je to všetko dôležité v tom živote. Viktor už hodinu postával za oknem v setmielém byte. Pritom sa opíral o plynové topenie pod oknem, aby neupadol. Skrze škvíry stažených rolet pozoroval ulici a mihajúci sa svietla projíždiacich aut. Podel nimi otvory rolet svietla prúbežne probleskovala a malovala svietelné obrazy na stropné pokoje. Viktor si unavene povzdechol. V pravej ruce tšímal huste popsaný list papíru. Skúšal písmenka prečíst, ale písmenka neposedne tančila a rozplývala sa mu pred očima. Všiml si, že v druhej ruce drží témiež prázdnou láhev vodky. Položil láhev unavene na zem. Jeho život je u konce, je sám. Na všechny lidi sa vykašle, tak ako sa všechny lidi vykašľali na neho. Pripadal si podvedený v pasti. Rekapitoval svoje dosavadní rozhodnutí a necítil nejmenší pocit viny. Nic by nemienil. Chyba byla, že sa nechal nalákať do dlhu. Cítil sa podvedený a využitý ostatnými lidmi. Nemieli ho dosť rádi. Drahý tatínku, môžeš mi... Víš co? Odžíkával polohlasne ozvený vlasy myšlenek. Skončili sme. Je konec. Pozoroval dál svetelný tanec na stropie. Uvedomil si, jak je na svete strašlivie sám. Miel by zavolať Báže. Nechce umžiť úplne sám. V podstate on nechce zemžiť vôbec, ale nevidí iné východisko. Chvíli hľadal telefon a potom začal roztrsene vyťukávať jej číslo. Báro, miloval sem te, s Bohem, napsal a stisknul tlačidlo odeslať. Za niekoľk nekonečných vteřin začal telefon vyzvániť. Viktor nechal zvonící telefon rozrážať zlovestné ticho bytu. Dlouhé zvonení konečne ustalo. Vyplašila sa. Lehnul si do středu pokoje na koberec. Stačila minuta a usnul hlubokým spánkem. Probudil ho hluk, ktorý sa nesl z chodby. Crn, crn, zvonil zvonček na liehavie. Pokojem duneli rány, šížiči sa od dverí bytu a byli čím dál hlasitejší. Táto postava z uvedeného príbehu je patologický hráč. Vážení hostia, v poslednom stupe si vypočujeme skladbu Joachima Johova La danza de las estrellas.
vyčerpali sme všetky body nášho programu. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť. Ja by som sa chcela poďakovať našim účinkujúcim pedagógom Základnej umeleckej školy Josefa Rozinského v Nitre. Magistre Janke Čampajovej, ďakujem veľmi pekne. Poďakovať doktorke Janke Svitkovej za prípravu scenára a celého dnešného programu. Ešte chcem povedať, že ceny do literárnej súťaže, diplomy, čo máte kresbičky, to kresil pán inžinier Julius Haringa. Je tu medzi nami. Ďakujem pekne. Ceny, ktoré dostali súťažiaci, kreslil významný český maliar Josef Černý. Tak a... Samozrejme ďakujeme našim prednášajúcim, Natálke Častovej, pánovi doktorovi Kocelanskému, pánovi Dánovi Hrnovi. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi. Ďakujem pekne. Aha, teraz v podstate je koniec programu. Občerstvenie nás čaká na poschodí v takých priestoroch reštaurácie. Ale teraz ešte teda autorku poprosím, doktorku Radku Kamencovú, knižky, aby popodpisovala všetkým v podstate záujemcom. Trošku to tu pripravíme. Stoli pripraviť. Súťažiaci majú v taške čakanky knižku, jednu z knih, aj túto. Všetci tí ostatní si zoberú knihu u mňa. Každý dostane knihu. Bez knižky neodídete, dobre? Bez knihy neodídem. Vy by ste si dali trošku dole rúško, ako podpisujete. Tak to. Dobre.